Snívate o príjemnom rodinnom dome navrhnutom podľa vlastných predstav, alebo len hľadáte investíciu s potenciálom návratnosti rastu jej hodnoty? Rovnatý pozemok s rozlohou 680 m2 v srdci zastávanej časti obce Kováčová, Mekky termálov a wellness zážitkov na strednom Slovensku je možno to pravé pre vás. Kováčová nie je len tak obyčajným miestom. Liečivé kúpele, akvapark, Národné rehabilitačné centrum, nedotknutá chránená príroda Kremnických vrchov a blízkosť nedalekých Mešťackých klenotov pod ochranou UNESCO ako Banská Štiavnica a Bystrica sem každoročne priťahujú tisíce ľudí zo Slovenska aj z zahraničia. Trápia vás obštrukcie okolo inžinierských sietí, prípojky na internet či príjazdovej cesty? Vy túto starosť môžete smelo hodiť za hlavu. Všetko je pripravené na realizáciu vášho sna o novom domove alebo podnikateľskej vízii. Detailné informácie o nehnuteľnosti s prílohami ako územno-plánovacia informácia, príprave inžinierských sietí, katastrálnej mapy a ďalších nájdete na webe www.dianadečiova.sk v sekcii ponuky. Dovidenia na obhliadke.